Martin Pročko, televízia Markíza. Mám otázku aj na pána Takáča, ale keď teda ešte riešime RTV, spomínali ste v pondelok na tlačovej konferencii, že chcete aj bojovať proti dezinformáciám. Pýtam sa v kontexte toho, že štát v zásade rezignoval na túto hybridnú vojnu a pozrušoval niektoré oddelenia na rôznych útvaroch, rôznych rezortoch. Takže ako budete bojovať teda proti dezinformáciám? Máte nejakú jasnú predstavu? Samozrejme, budeme pracovať aj na mediálnej výchove. Ako viete, ale ja teda poviem v rámci tej mediálnej výchovy. Viete, tu keď sa dočítam o sebe nejaké titulky a články, totálne dezinformačné a mňa sa vlastne nepýtajú na nejakú odpoveď. Ja toto nepovažujem za niečo vyvážené, takže tie klamlivé články, ktoré sa tu potom šíria aj o mojej osobe, aj o ministerstve kultúre, to sú presne tie dezinformácie a ten mediálny tlak nejakých aktivistov, proti ktorým asi chceme nebojovať, ale chceme, aby tu bola nejaká spravodlivosť. Toto vyhlásenie pani Šimkovičovej nádherne vyjadruje neporozumenie otázke mediálnej výchovy, respektíve mediálnej gramotnosti, čo je termín, ktorý je v súvislosti s problematikou dezinformácií a hoaxov presnejší. Ako už bolo povedané, hneď po nástupe pani Šimkovičovej na post ministrine kultúry Slovenskej republiky zrušila všetky vládne aktivity v oblasti boja proti dezinformáciám. Ako tu uviedla, problém dezinformácií vníma zo strany médií. Podľa toho, ako sa vyjadrila, sú to práve oni, voči ktorým by sa mala vymedziť tzv. Mediálna výchova. Problém mediálnej gramotnosti na Slovensku, ktorý bol jednoznačne súčasťou boja proti dezinformáciám predtým, ako ho nová ministriňa ukončila, ale nespočíva primárne v tom, aby sa podnikali len kroky proti médiám. Spočíva v tom naučiť ľudí chápať informácie v širšom kontexte, vyhľadávať si zdroje, odhaliť sebe menší náznak emocionálnej kalkulácie v texte, pochopiť na základe jednoduchých pravidel a rád, či daný text alebo reportáž nie je manipulatívne názorovo zaujatá, pochopiť fungovanie digitálnych platformiem a sociálnych sietí, akými sú Facebook alebo Google. Skrátka, mediálna gramotnosť v sebe zahŕňuje širokú škálu toho, ako sa my ako konzumenti digitálneho mediálneho obsahu môžeme brániť voči názorovým manipuláciám a lživým informáciám, ktoré sú často prezentované ako fakty. Naučiť spoločnosť takýmto spôsobom konzumovať digitálny obsah a tým pádom kriticky myslieť nie je úplne ľahké. Mediálna gramotnosť sa už dávno mala stať u nás samostatným predmetom na základných a stredných školách. Problém je ale v tom, že dnešná vláda sa k moci dostala práve kvôli veľmi nízkej úrovni mediálnej gramotnosti ľudí na Slovensku. Ich predvolebná kampaň bola plná mediálnych techník, ktoré by mal človek mediálne gramotný odhaliť a tým pádom im neuveriť. To sa ale nestalo. Z tohto hľadiska je krok zrušenia vládneho oddelenia boja proti dezinformáciám pani ministrine Šimkovičovej pochopiteľný. Čím menej ľudí na Slovensku bude mediálne gramotných, tým ľahšie sa im bude vládnuť.